V marci 2020 svet šokovala správa o strašnej pandémii, no okrem strašných zdravotných následkov čelili mnohí ľudia aj finančným problémom. Bernice Pacheco z Los Angeles pracovala ako predavačka obuvi dlhú dobu a snažila sa uživiť, ale keď obchod uzavreli počas lockdownu, žena bola prepustená ako mnohí iní. A ak by jej kolegovia mali aspoň nejaký spôsob, ako zvládnuť situáciu, žene z nášho príbehu nezostalo nič, pretože jej rodina prišla o jediný zdroj príjmu. Túto situáciu ešte zhoršilo to, že žena sama vychovávala 3 deti a nad hlavou jej visela aj pôžička. Kedysi tvrdopracujúca a odhodlaná žena bola zničená, keď sa ocitla prakticky bez domova. Štvorčlenná rodina použila posledné peniaze na prenájom malej stodoly. Podmienky tam boli také hrozné, že rodina musela používať toaletu vo vedľajšej reštaurácii. Všetky zmeny boli obzvlášť ťažké pre najstaršieho syna Arona. Pretože bol ešte malý, chlapec jednoducho nemohol pochopiť, prečo zrazu musí žiť v tejto malinkej stodole so svojou matkou a dvomi sestrami. Chlapec neustále otravoval svoju matku každodennými otázkami a jedného dňa Berenice zo žartu povedala, že ak chce niečo zmeniť, môže si založiť vlastný biznis. Berenice to nemyslela vážne a ani si to nepamätala, ale chlapec si slovo svojej matky zapamätal a začal vážne premýšľať, čo môže urobiť, aby pomohol svojej matke. Nakoniec dieťa prišlo s jediným plánom, ktorý nezahŕňal žiadne viackrokové procesy a mohol pomôcť aj 8-ročnému školákovi zarobiť nejaké peniaze. Chlapec si vzal svojich $12, ktoré si našetril a požiadal matku, aby ho vzala do obchodu, kde chlapec minul všetky svoje peniaze na 8 malých sukulentov. Jeho stratégia nezahŕňala len opätovný predaj kvetov, ale aj druh reklamy, ktorá by mohla prilákať zákazníkov. Energický podnikateľ začal spievať veselé piesne a stal sa najvýraznejšou osobou na miestnom trhu. Ľudia by sa čudovali, prečo chlapec zrazu spieva známe piesne a potom by si všimli, že niečo predáva. Počúvať chlapca spievať v takej ťažkej chvíli spôsobilo, že sa ľudia cítili lepšie. A preto jednoducho nemohli odísť bez toho, aby si od neho niečo kúpili, a tak si kúpili sukulenty. Taktika chlapca sa vyplatila a o hodinu neskôr bol Aaron na ceste domov a v ruke hrdo držal $16. V priebehu niekoľkých dní Aaron reinvestoval svoje výnosy späť do svojho vlastného podnikania, kým nezarobil svojich prvých $100 vďaka svojmu netradičnému spôsobu predaja. Chlapec robil všetko s takou ľahkosťou a tak veselo, že to vyzeralo, že sa mu tento proces naozaj páčil. A skutočne sa mu to páčilo. Vďaka svojej tvrdej práci a štedrým prepitným za jediný týždeň zarobil Aaron nielen dosť peňazí na to, aby si kúpil nejaké sladkosti, ale aj na to, aby nakrmil svoju matku a sestry. Ale to bol len začiatok. Pri predaji svojich produktov na trhu si chlapec založil svoj Instagramový účet a venoval ho svojej záhrade. Chlapec zverejnil fotografie svojich rastlín a ukázal publiku, ako prebiehal jeho pracovný deň. Jeho príspevky rýchlo upútali pozornosť mnohých divákov a čoskoro už mal 22 000 sledujúcich. Po tom, čo sa na sociálnych sieťach dozvedeli o situácii, ktorej sa Aaronova rodina nachádzala, ľudia vytvorili pre rodinu kampaň. Možno tomu nebudete veriť, ale za jediný mesiac vyzbieraná suma prekročila hranicu $40 000. Vďaka darom od láskavých ľudí a zarobeným peniazom sa o 8 mesiacov neskôr Aaronovi podarilo kúpiť garzonku a tak sa jeho rodina vysťahovala zo stodoly. Ale to nie je všetko. Vďaka výťažku z jeho prenosného obchodu chlapec kúpil mame aj nové auto. Vďaka odhodlaniu tohto malého chlapca sa už jeho rodina nemusí báť o svoju budúcnosť tak ako predtým, pretože on prevzal úlohu hlavného živiteľa rodiny. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.